Pokolnik z nás vložil transportovať, deportovať, pokojne do koncentračného tábora. Musí skončiť. Chceme späť slobodu! Chceme späť slobodu! Narušený psychopat Igor Matovič si myslí, že my sme otroci. Myslí si, že sme pokusné králiky, že nás budú testovať nejakú novú vakcínu, že nám budú hovoriť, že my si budeme nechať očkovať niečo, čo len za prvý deň spôsobilo v Británii dva prípady anafylaktického šoku. Niečo, čo je neotestované, niečo, čo v takejto podobe nikdy predtým ľuďom nepíšali. Myslí si, že my sa dáme zaočkovať voči chorobe, ktorá je takmer pre každého z vás úplne neškodná. Myslia si, že sa podvolíme, ale priatelia, povedzme to na hlas. Máme to dosť! Máme to dosť!